vyrastala som v Spišskej Starej Vsi. Moje detstvo začalo ako každé iné. Základná škola, stredná škola, potom vysoká škola. Som adoptovaná, ale ja sa vôbec za to nehanbím, pretože týmto by som chcela ešte pozdvihnúť mojich rodičov, tým, že dokázali ešte v tedajšej dobe zobrať si úplne cudze dieťa a vychovať z neho. Si myslím si, že slušného človeka zo mňa vychovali. Hrozne som im vďačná za to, že proste vo mňa vždy verili, pretože nie vždy vo mne verili vlastne ani učitelia na základnej škole. Vždy vraveli, že proste nemám na strednú školu, ešte na základnej škole. S tým, keď som mala jednu trojku, tak už som vraj na to nemala v 7. ročníku. A potom som sa tak vydbila, že v podstate som sa tak snažila, že prekonala som samu seba. A povedala som si, že s pomocou mojich rodičov to dosiahnem. A naozaj, moji rodičia boli tí jediní, ktorí vo mňa verili. Týchto som všetko vymazala, pretože som ich nenávidela, lebo ma volali cigánka. Týchto tu chlapcov. Vidíš? Mm-hmm. Vymazaní sú. Znení, keď to povieš, že si pekná cigánečka, tak to je celkom milé, nie? Mm-hmm. Ale keď povieš, že tam tá cigánka išla tam a tam, to už také nie veľmi, nie? Ale keď už povedia, že Rómka, tak to už vyznie tak trošku lepšie, nie? Aspoň ja to tak vnímam, a ty? No. A tak som sa dostala na strednú školu, na gymnázium v Spišskej Starej Vsi. A tam to ušlo oveľa, oveľa ľahšie. S tým, že bola som sama presvedčená, že ak som sa dostala tu, dostanem sa ešte ďalej. Čo bolo? Deti som milovala od mala. Už som vedela, kde asi moja cesta povedie, čiže na pedagogickú fakultu. Samozrejme, že dievča sa zaľúbilo. A čo? Bolo to, kedy som prvýkrát sklamala mojich rodičov, pretože nešla som na vysokú školu, ale som sa vydala. Ako dnešný deň? Výborne. Cítim sa dobre. Bola to láska proste taká, že už som si myslela, že už nič iné krajšie neexistuje. Ale potom zase prišlo také obdobie. Stala som sa matkou. A teraz som si uvedomila, čo teraz? Však tie moje deti ako budú pozerať na svoju matku? Čo som vlastne dokázala v tom živote? Poprvé sklamala som rodičov, lebo som a samu seba. Ale mala som zase tak tolerantného manžela, ktorý ma zase posúval on ďalej. No a najšťastnejšie obdobie bolo vtedy, keď boli moji rodičia na mojich promóciách. To bolo zadosť mojim rodičom, pretože vtedy som cítila, aký bol môj otec pyšný na mňa, pretože on najviac vo mne veril. Bolo mi tak ako zadosť, že sa aspoň dožil toho. Po promóciách hneď v novembri zomrel. A potom som mu sľúbila ešte jedno. Už proste ako zomrel, pri hrobe som mu sľúbila a ešte budeš šťastný. A ešte ti dá, čo dokáže, mocko. A ešte ti niečo sľubujem. A takže som potiahla na doktorát. Vy mala čo robiť? Tu je čiaročka. Takže teraz už učím v podsadku, v Starej Ľubovni. Je to ťažká práca, pretože s našimi deťmi je to ťažšie, ako poviem. Čiže ja sama som Rómka a viem adekvátne posúdiť, že práca s týmito deťmi je naozaj ťažká. Aj keď zo strany Rómky. Preto som sa vám rozhodla, že budem učiť práve rómske deti a bojovať proti predsudkom. A dokázať, že aj rómskych detí, ktorých si nikto alebo vôbec málo kto všíma a nechce ich vôbec skoro ani učiť na tých školách, že aspoň jedno, dve deti, keby našej školy postúpilo pomocou mňa niekam, tak to by bolo pre mňa zadosť. Pekná si! No dobre, takže, viete, ako začíname robiť pizzu? Ja som taká ako všetky. Ja si neberiem, že som iná. Len ja som mala tú možnosť a šťastie žiť inakšie ako ostatní. To je len v tom. Ale iná nie som.